Nemusíte sa báť. Ukážeme vám, ako to zvládnete krok za krokom. Otvorte si obchod s aplikáciami Google Play vo svojom mobile. Do vyhľadávania napíšte odpočet plynu a kliknite na inštalovať. Po inštalácii kliknite na tlačidlo otvoriť. Aplikácia sa vám spustí sama. Vitajte. Začnete registráciou, ktorá má 2 kroky. Najprv vyplníte formulár v aplikácii, potom potvrdíte registráciu v e-maili. Po spustení aplikácie kliknite na tlačidlo Registrácia, vyplňte všetky polia, zaškrtnite políčko, že ste sa oboznámili s podmienkami používania a kliknite na tlačidlo Registrovať sa. Prejdite z aplikácie do e-mailovej schránky. V schránke by vás už mala čakať potvrdzovacia správa. Kliknite na tlačidlo Overiť e-mailovú adresu. Zo schránky budete presmerovaní na stránku SPP Distribúcia, kde si k svojmu kontu vytvorte bezpečné heslo. Musí mať aspoň 8 znakov, jedno veľké aj malé písmeno a jednu číslicu. Heslo si bezpečne uložte, aby ste ho nezabudli. Hotovo. Teraz môžete využívať aplikáciu Odpočet plynu naplno.